Ahojte priatelia, takže vítajte v mojom cestovnom blogu. A v podstate momentálne sa ešte stále nachádzam doma a ak chcete vidieť, stále sa ešte v podstate aj balím, ale dúfam, že sa toto hneď dostane do mojej tašky a budem utekať, pretože dá sa povedať, že nie, že by som meškala, ale už by bol aj čas. Cesta je nasledovná. Na letisko do Bratislavy, zobrať stupidného hrkajúceho Rainera do Paríža, potom zostať v Paríži do nedele rána, v nedelu ráno zobrať vlak do Londýna, pretože mudrá Tinka nedostala lístok a potrebujem teda ísť z Londýna, nie z Paríža. Čiže vlak do Londýna, kde sa stretám s mojou kamarátkou, ktorú som videla 100 rokov, a potom v pondelok ráno zase na hrkajúci Rainer a naspäť na Slovensko. V podstate, prečo sa veľmi teším? Nie len preto, že idem do Paríža, ale idem sa stretnúť s mojimi sestrami. Jednu som nevidela nie až tak dlho, lebo tá žije na Slovensku, ale nie v Bratislave. A druhú som nevidela od Vianoc, pretože tá žije v Spojených štátoch. Takže sa veľmi teším, že sa takto všetky tri stretneme spolu v Paríži. Dobre, už utekám. Takže zdá sa, že sme dorazili a dorazili sme v celkom dobrom čase, akorát, že už je vonku tma. Myslím si, že moje pocity sú veľmi zmiešané. Sme v malinkom, veľmi, veľmi kľukatom hoteliku v centre Paríže. A ja sa učím vlogovať. To asi tak celé. Bye bye. Bonjour! Momentálny plán, ideme sa naraňajkovať a samozrejme bageta alebo croissant, neviem si vybrať. Káva určite. Jej! Francúzsko! Človek by ani nepovedal, že ho nejaká blbá veža zaujme, ale mňa celkom zaujíma. Výlet v Paríži zatiaľ vyzerá úžasne, slniečko nám svietí, teplo je veľmi, asi tak 30 stupňov, preto som si musela požičať čortky. A momentálne za mnou je Notre Dame, parčík pri Notre Dame je naozaj krásny. Tak už vieme, kam ideme? A kam ideme? Where are we going? What? Where are we going? No, I'm the tour guide. We're gonna walk. Update na dneska. Boli sme sa pozrieť... Tieto kvetinky. Boli sme sa pozrieť na
Rotterdam a momentálně jdeme. Paríž je úžasný, ale veľký. A pokiaľ sa človek chce niekam dostať, tak samozrejme môže zobrať metro, v ktorom sa veľmi, veľmi ľahko vie stratiť, lebo tam majú veci veľmi zle značené. A keď chce trošku toho Paríža aj vidieť, tak potom musí kráčať. A to je náročné. Trošičku sme ponakupovali. A keď som videla Sephoru, povedala som si oh no, ale snažila som sa krotiť, pretože človek predsa len má určitý obmedzený budget. Dúfajme, že zajtrajší deň druhý bude rovnako dobrý. Čau. Prevažná väčšina atrakcií prejdená, deň 2, Sacré-Cœur. Přestávka na Montmartre, nejlehký ubek. Hádate, aký druh obchodov je najfrekventovanejší na Montmartre? Posledná zastávka dnešného dňa na meste Trocadéro a teraz ho uvidíte. Ja idem hľadať cestu. Záver druhého parížského dňa, posledného parížského dňa. V podstate sme dneska prešli toho dosť veľa, ale potom sme boli veľmi unavené, tak sme si trochu oddychli a išli sme sa najesť. Ja som si dala prvýkrát ozajstné parížské slimáky. Spýtala som sa čašničky, že či budú aj v tej škrupinke, a ona povedala, že nie, nakoniec aj tak došli v škrupinke, samozrejme, pretože ma nepochopila, ale určite sa oplatí sem chodiť a určite sem opäť prídem. Takže teraz šup domov, vyspať sa a zajtra ráno do Londýna. Pozdravujem.